vás, že sa netreba pýtať, ale teda, že z môjho postavou, v môjom veku už to je také obmedzenejšie. Takže 5 citeľky asi tu na Milankovia, to je tej parketa. Mladší, krajší, ako je to u vás? Tak bohužiaľ nie sme hokejisti, Jaj. iba hokejbalisti, ale nepociťujeme nejaké, aspoň ja osobne, takže asi tým športom to bude, že nie sme nie tí hokejisti alebo futbalisti. Mladší sme, ale neviem, či krajší od Robka. Takže skôr my sa tak potiahneme navzájom medzi sebou, že keď už niekoho stretneme, tak trošku si to užívame, že sme trošku namyslení, ale nejak to... No, ale keď Benny hovoril, že škoda, že nie ste hokejisti, tak keď už sme pri tých babských rozhovoroch, tak nám z toho vyšlo, že vy ste vlastne krížení hokejisti s futbalistami. A čo? A nie je to tak? Tak nemilujeme sa až tak moc. Nemáme korčule, v podstate áno. No, ten beh možno s tým futbalom áno. Ten hokej zasa kvôli tým súbojom a kvôli tej výstroji a